Je to naozaj úžasný zážitok. Ja v podstate, keď som došla do cieľa, tak som bola štvrtá. A až neskôr som sa dozvedela, že vlastne dievčina, ktorá bola tretia, má pravdepodobne 3 terčiky, čo znamená, že má 30-sekundovú penalizáciu, čo v podstate znamená, že ja som tretia, ale veľmi dlho to bolo neoficiálne, tak to bolo veľmi napäté všetko, čakala som a som veľmi šťastná, že nakoniec vlastne ja som tá tretia, lebo ja som dievčinu aj obehla, ale potom som vytuhla a nakoniec mi ušla a v podstate som si to aj takto zobrala. No, ty si ju donútila tým zrýchlením závere vlastne k tej chybe, čo spravila, za ktorú bola penalizovaná, tak v podstate situácia je zaslúži, vnímaš to tiež tak nejako? Áno, áno, bol to veľmi náročný pretek a myslím si, že k tomu všetkému je to tretie miesto len veľký bonus. A ja som ju vlastne na posledných 200 metrov som ju dobehla, predbehla a tým ona bola nutená zrýchliť a už si neustrážila techniku. Tie predchádzajúce pasáže v tých pretekoch boli aké z taktického pohľadu tak, ako ste chceli s trénerom, to bolo nastavené? V podstate áno, šla som podľa taktiky, len my sme pôvodne chceli s trénerom, že zrýchlim až po 3. kilometri, ale cítila som sa už po druhom veľmi dobre, tak som si povedala, že to skúsim. Na PTS-ke som si otestovala, že viem veľmi výrazne zrýchliť a vlastne aj po tom 2. 3. kilometri, takže som už vedela, do čoho idem a stále som si v hlave hovorila, že poď Peťa, ideš, ideš a v podstate som si superky zbierala, až som sa dostala na to 3. miesto. Ty si súťažilo v tejto atmosfére. Veľa Martinčanov tu bolo a Bystrica plná ľudí. Áno, áno, atmosféra bola úžasná, v podstate je veľmi porovnateľná s EOFom, ktorý tu bol pred 2 rokmi, kde som taktiež šla, áno, bola som 8. a šla som výrazný osobný rekord, ako aj dneska. Atmosféra ma veľmi posúva, je tu skvelá dráha, ľudia, všetci, čo ma pozbudzovali, všetkých som počula, takže ďakujem všetkým. A tá atmosféra tiež spravila veľa. Áno, áno, mne to v podstate stále ešte nedochádza. Stále je to také, že áno, nie, ale veľmi sa z toho teším, samozrejme. Nečakala som to. Ja v podstate startovala som na 6. 7. pozícii, na štartovej listine. A ako som sa rozcvičovala, trénovala som, tak aj iní tréneri, aj vlastne z Írska jeden tréner, aj ostatní mi vraveli, že mám šancu na medailu z toho 6. miesta, že je to možné, ale ja som stále bola taká, že je to veľmi náročné prepracovať sa, nás tam bolo veľmi veľa, ktoré sme mali osobné rekordy v rozmedzi 1 minúty a tam sa dá v podstate spraviť hocičo, aj ostatné dievčatá mohli mať také výrazné zlepšenie ako ja. Takže nemala som od toho nejaké špecifické očakávania, na štart som šla s tým, že si to chcem len užiť a toto je fakt len bonus k všetkému. Medaila znamená pre mňa veľmi veľa a hlavne aj to, že som ju vybojovala tu v Banskej Bystrici na domácej pôde. Kde je vyhlasené?